Dá sa povedať, že prakticky všetky. Táto spoločnosť je už dlhodobo traumatizovaná neriešenými problémami, neriešenými kauzami, prepúšťaním zločincov, dovezením do vlasti, potom znovu ako prepustením z väzenia a podobne, skrátka justícia. Boli sme svedkami výrazov, ktoré ja som nazval ako charapunizácia, v rôznom pretrtošení a pregrciavaní poslancov. Nepočul som žiadnu reakciu vyšších ústavných činiteľov. A mala byť. Takíto ľudia, ktorí sa dopustia takejto dehonestácie stavu, by už mali stratiť licenciu to vykonávať a nie, že odobrať funkciu. Takisto to patrí pre všetkých tých, ktorí istým orgánom odovzdávali Oscara, ďalšiemu zjavne polosenilnému občanovi, ktorý tam chodil so slúchatkami na ušiach. A keď sa to zverejnilo, tak žiadajú odškodné od nás. No, u mňa by stratili taláre. Definitívne. A navždy. Chcete vymeniť niekoho z tých zásadných funkcionárov? Len to, čo umožňuje ústava. Takže tie právomoci žiaľ nie sú také, aby som to mohol urobiť ako francúzsky prezident alebo americký prezident, ale budem pôsobiť a na tých, ktorí majú šancu to navrhnúť a hlavne budem o tom hovoriť, nebudem mlčať. To nie je konfrontácia, ale to je skrátka vymedzenie si istých pravidiel, aj etiky a morálky. A budem sa snažiť, aby som bol príkladom toho, aby som sa nikdy nedopustil niečoho podobného.